Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte na tlačovej konferencii strany Hlas, sociálna demokracia. Dnes by sme sa chceli vyjadriť k aktuálnej politickej situácii a úvodné slovo poprosím pana predsedu Petra Pellegriniho. Ďakujem veľmi pekne. Dovolte mi na úvod sa prihovoriť všetkým, ktorí sledujú túto tlačovú konferenciu, pretože to považujem za dôležité. Už zajtra nás čakajú historicky prvé spojené krajské a komunálne voľby a včera aj dnes trvá volebné moratórium zakazujúce ovplyvňovať voľby v prospech či neprospech niektorých kandidátov. A večer pred moratóriom je preto tradičnou chvíľou, kedy môžu vo verejnoprávnych médiách prehovoriť k národu traja najvyšší ústavní činitelia s jasným odkazom pre občanov Slovenskej republiky: poďte voliť. A napriek nespornému sviatku demokracie, ktorým každé jedny voľby sú, sa však žiaľ doteraz nič podobné nestalo. Ani v stredu, ani včera, ani dnes. Pani prezidentka to samozrejme má ešte príležitosť dobehnúť a dnes večer ešte môže požiadať o vystúpenie vo verejnoprávnej televízii. Takýto prístup troch najvyšších predstaviteľov ako bývalý predseda vlády Slovenskej republiky a predseda preferenčne najsilnejšej politickej strany zásadne odmietam. Je povinnosťou najvyšších ústavných činiteľov zdôrazňovať význam volieb, pripomínať ľuďom ich dôležitosť a aktívne ich aj vyzývať k účasti. V prípade pani prezidentky je to žiaľ potvrdenie nevždy jej šťastného prístupu, že keď treba mlčať, tak zvykne prehovoriť a naopak, keď je treba prehovoriť a bolo by ju treba počuť, tak vtedy mlčí. O ďalších dvoch ústavných činiteľoch ako predstaviteľov vládnej koalície nemám iný pocit ako ten, že im pravdepodobne neúčasť ľudí vo voľbách môže vyhovovať. A len tak potvrdzujú častokrát spomínanú vetu alebo dokázanú snahu, že sa držia pri moci za akúkoľvek cenu. Chcem povedať z tohto miesta veľmi jasne všetkým, že pre zodpovedného politika musí vždy platiť princíp, že na prvom mieste sú záujmy Slovenska. Až potom záujmy jeho politickej strany a úplne na záver až jeho osobné politické ciele. Zodpovedný politik sa nesmie báť rozhodnutia ľudí. Práve naopak. Čím väčšia je účasť ľudí vo voľbách, tým vyššiu legitimitu majú všetci zvolení predstavitelia. Vtedy skutočne odrážajú názor spoločnosti a je oveľa menšia možnosť, že sa na zvolené funkcie dostanú ľudia, ktorí zastávajú buď rôzne zvrátené ideológie, alebo pochádzajú z prostredia, ktoré je neakceptovateľné, aby bolo v takýchto vysokých politických funkciách. Hlas je dnes jediná politická strana, ktorá aktívne vyzýva ľudí vo voľbách na ich účasť a na ich veľkú účasť. A urobím to aj dnes, pretože nemienim nikoho ani nejakým spôsobom vyzývať, koho má voliť. Ale chcem sa naozaj prihovoriť občanom Slovenskej republiky, aby išli voliť, pretože naozaj majú v sobotu len 13 hodín od 7. do 20. a ich je to ich jediná možnosť, ako prejaviť svoj názor. A názor, ktorý nakoniec budú musieť všetci, bez ohľadu na to, čo si o ňom myslia, rešpektovať. Táto vláda žiaľ nemotivuje ľudí ísť voliť a preto sa zdá, že nechce počuť hlas občanov tejto krajiny. A vôbec sa ním nechce ani riadiť. Žiaľ, v stredu sme sa dozvedeli, že v referende nebudú môcť občania Slovenskej republiky priamo rozhodnúť, že si tú vládu Igora Matoviča alebo Eduarda Hegera neželajú. A dnes sú preto občania Slovenskej republiky odkázaní jedine na voľby ako poslednú možnosť, ako verejne prehovoriť a poslať vláde jasný odkaz. Chcem preto všetkých poprosiť, aby si nenechali zobrať tento jediný spôsob. Neostávajte doma, prosím, a choďte v sobotu voliť, pretože zdá sa, ako by niekto počítal s tým, že voľby budete bojkotovať. Voľby županov, primátorov a starostov v tejto náročnej dobe sú nesmierne dôležité, pretože týmito voľbami ovplyvňujete reálne život vo svojom okolí, ktorý sa vás priamo každý jeden deň bezprostredne dotýka. A aj tieto komplikované časy ukázali,
aké dôležité je, aby na postoch predsedov samosprávnych krajov, primátorov, starostov boli ľudia, ktorí dokážu riadiť veci verejné a ktorí dokážu zvládnuť tieto náročné časy a veľké výzvy, ktoré stoja pred našimi mestami a obcami. Preto vás chcem naozaj požiadať, aby ste využili svoje demokratické právo a išli v týchto jedinečných spojených komunálnych a regionálnych voľbách voliť. Je to vaše právo a nenechajte si ho nikým vziať. Rozhodnite sa samozrejme už vy sami, koho budete voliť a komu dáte svoju dôveru. Ten výber je plne len v rukách vás a nikto vám túto možnosť rozhodnúť sa nesmie vziať. Len prosím, nedajte si vziať to právo vyjadriť svoj postoj na veci verejné a choďte v sobotu voliť. Je to nesmierne dôležité a hovorím to teraz vôbec nie z čisto nejakého politického záujmu, ale ako človek, ktorý je v politike už dlho a ctí tieto demokratické princípy. A práve v čase, keď sa po mnohých demokratických princípoch v našej spoločnosti šliape, je dôležité, aby sme aspoň tento sviatok demokracie, ktorým sú voľby, oslávili aspoň vysokou účasťou, aby verejnosť ukázala, že nie len komentuje alebo kritizuje stav veci verejných, ale reálne aj vo voľbách tieto veci buď mení, alebo vie zásadne ovplyvniť. Chcem sa dotknúť, keďže som to spomenul, aj referenda, o ktorom sme sa teda dozvedeli, že môže byť len o otázke zmeny ústavy. A žiaľ, takéto referendum vzhľadom na všetky časové termíny, ktoré sú pred nami, pravdepodobne už nebude mať zásadný vplyv na dĺžku trvania vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Naopak som presvedčený, že celú túto vec sme mohli urýchliť a vyriešiť hlasovaním v parlamente, pretože v parlamente sú stále dve novely ústavy Slovenskej republiky, ktoré by toto všetko, čo má byť predmetom referenda, mohli reálne aj upraviť. Avšak došlo k presunu týchto bodov na ďalšiu schôdzu. SAS hovorí, že ľuďom nechce dať možnosť vyjadriť sa v referende k skráteniu legislatívneho obdobia, to znamená, uznáva len zmenu ústavy, kde by sa parlament sám svojim rozhodnutím dokázal rozpustiť, ale vôľa ľudu by bola mimo tohto oprávnenia, čo opäť ukazuje, že neochota na strane poslancov tu je. Chcem vyzvať z tohto miesta naozaj koaličných poslancov, aby sme túto zmenu urobili čo najskôr, aby sme nečakali až na výsledok referenda, ktoré bude alebo nebude úspešné alebo právoplatné, ale aby sme tak urobili a zadozučinili vôli ľudí, ktorí si želajú, aby mohli aj v referende alebo rozhodnutím parlamentu skrátiť volebné obdobie vlády, ktorá jednoducho nezvláda svoju situáciu a nevie pomôcť občanom v ťažkej situácii. Takáto situácia na Slovensku je. Žiaľ, len referendum o zmene ústavy z hľadiska tých časových posunov už extrémne vládu Igora Matoviča a Eduarda Hegera neohrozí a to nie je dobrou správou pre slovenskú spoločnosť. Na záver ešte raz, občania Slovenskej republiky, využite v sobotu svoje právo, choďte voliť a vyberte si, kto bude riadiť vaše župy, kto bude riadiť vaše mestá, kto bude riadiť vaše obce. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, teraz je priestor pre otázky. RTVS, joj. Vildová RTVS. Chcela som sa opýtať ešte na ten včerajší hackerský útok v Národnej rade. Boli také informácie, že teda prioritne, že to bolo vymyslené. Myslíte si, že by mohli koaliční poslanci sa dohodnúť na takomto výmysle? No, platí už niekoľko týždňov, že koalícia nemá väčšinu a nedisponuje vždy tesnou 76, pretože nevždy je úplne k dispozícii aj pán poslanec Tarabá so svojimi dvomi kolegami. A včera mala definitívne opozícia prevahu a koalícia bola v menšine. A bolo jasné úplne od prvého momentu, že sa nám podarí pravdepodobne buď zmietnúť postupne hlasovania všetky zákony zo stola, alebo jednoducho obštrukciou zablokovať parlament. Boli si toho vedomi už aj vo vedení parlamentu, pretože už dopredu cez chodby odkazovali, že ak zablokujeme parlament, tak najbližšiu schôdzu zvolajú až na 8. novembra. A zrazu, vidíte, stalo sa presne to isté. Akurát sa to nestalo na základe toho, že sme urobili obštrukciu a zablokovali parlament, ale zrazu sa znefunkčilo fungovanie Národnej rady. Iba pripomínam, 3 minúty predtým, ako nám oznámili, že je
obrovský hackerský útok, sme dvakrát hlasovali o presunutí bodov a nejakých iných veciach a vtedy fungovalo to zariadenie a v priebehu sekundy zrazu sa rozhodlo, že je obrovský hackerský útok a Národná rada nemôže fungovať. Áno, pri tom spôsobe vládnutia a tom, ako sa správa koalícia a pri tom, že je evidentné, že nemala včera väčšinu, je odôvodnené sa domnievať, že áno, mohli možno slabší technický problém využiť, urobiť z toho obrovskú veľkú nafúknutú bublinu, ktorá údajne po 2 hodinách tak či tak splasla a odsunuli hlasovanie na 8., dokedy si pozbierajú všetkých poslancov tak, aby ich tam 76 nakoniec mali. Takže keby sme boli v štandardnom prostredí, tak by som mal tendenciu tomu aj veriť, ale nechcem ja robiť nejaké konšpirácie. Poviem to minimálne tak. Včera ten technický problém, nech už bol spôsobený kýmkoľvek a akokoľvek, prišiel extrémne vhod koalícii, pretože včera by koalícia dostala poriadne na dodržky od opozície, pretože ich bolo málo. Bol to hackerský útok. Ako to s vami komunikovala, dajme tomu, kancelária? Lebo teda vieme aj, že sa menia tie systémy od podateľne až po hlasovacie zariadenia, že či to predsa len nemohlo súvisieť napríklad s týmto? My sme dostali informáciu len v pléne, ktorú nám oznámil pán predseda parlamentu, následne potom pán podpredseda Pčolinský to tam začal organizovať. Nevieme ďalšie detaily, ale vieme, že po obednejších hodinách dokonca normálne fungoval online prenos z rokovania sociálneho výboru. Tak už buď sme hacknutí, alebo nie sme hacknutí, tak niečo funguje, niečo nefunguje. 2 minúty pred útokom, alebo počas útoku hlasujeme, všetko funguje. Je to celé také zvláštne, ale ešte raz, myslím, že im to vyšlo, prišlo im to extrémne vhod, pretože včera by mala koalícia vážny problém. A boli by ste videli, aké by boli zvláštne hlasovania, pretože si myslím, že už aj SAS pochopila, že takto to ďalej nejde a určite by už asi nerobila podržtašku vládnej koalícii. A toho si bol Boris Kollár a Igor Matovič vedomí, takže presunuli. Neviem, prečo sme nemohli zasadať dnes, keď je už problém odstránený, prečo nemohli sme počkať ešte dovčera a možno do 17., či sa problém podarilo odstrániť okamžite, bolo odročené to až na 8. S čím samozrejme my sme súhlasili, to je problém vedenia Národnej rady. Oni potrebujú schvaľovať zákony, nie my. Takže ja nebudem teraz to rozhodnutie spochybňovať, robiť z neho politiku, pretože na grémiu bola všeobecná zhoda, ale profitovala z toho len vládna koalícia, že odložila porážku na neskôr. Možno z hľadiska bezpečnosti, ako hodnotíte to, že mali sme tu informácie o tom, že hrozil aj útok na premiéra, teraz ako hackerský útok na Národnú radu, máme sa obávať, že by bezpečnostné zložky mohli zlyhávať, alebo? Pozrite, hackerských útokov sa deje na Slovensku počas jedného dňa niekoľko stovák. Niektoré sú intenzívnejšie, niektoré sú menej intenzívne. Otázka je, a musí si Národná rada zodpovedať, či je pripojená na sieť verejnú prostredníctvom štátnej siete, ktorá je pod primeranou ochranou, alebo má aj iné priame pripojenie, ktoré už nekontroluje štátna sieť GovNet a mohlo dôjsť k útoku práve cez toto bočné nejaké pripojenie. To si musí zodpovedať Národná rada. Treba sa spýtať, či bolo tomto útoku informovaný na Národný bezpečnostný úrad okamžite, tak ako hovoria predpisy, teda či ten incident dosahoval až takú intenzitu, alebo bol naozaj len lokálny a došlo k výpadku systémov aj z dôvodu niečoho iného. Nemyslím si, že je to teraz nejaký prejav, ja neviem, sústredeného útoku. Je pravdou, že ak útok bol vedený cez sieť GoNet, tak sa treba pýtať pani vicepremiérky, odborníčky na kybernetickú bezpečnosť, čo teda robí, ako chráni tú sieť. A ak to bolo urobené nie cez sieť GoNet, ale cez iné pripojenie, potom sa treba spýtať, prečo je druhá najvyššia inštitúcia na Slovensku pripojená len tak halabala iným káblom mimo ochrany GoNetu na internet. A kto potom zodpovedá za ochranu a či sú vykonané všetky ochranné parametre a prostriedky, aby nemohlo dôjsť takémuto ataku. To potom samozrejme treba vyvodiť aj zodpovednosť. O hybridných vojnách táto vláda rozpráva veľmi veľa, o hackerských útokoch veľmi veľa, o boji proti hoaxom, proti dezinformáciám a proti neviem čomu všetkému. Tak otázka je, či niečo aj v tomto robí, pretože hybridné a hackerské útoky sú predmetom vášnivých debát vládnych predstaviteľov, označujú jednotlivé krajiny, ktoré údajne na nás hackersky útočia, tak by bolo sa treba spýtať, že či reálne aj proti tomu niečo spravili. My sme sa vtedy snažili investovať do ochrany našej siete a práve odhalili sme viaceré veľké hackerské útoky. Pani Remišová, ak si pamätáte, prišla s obrovskou kauzou nového Watergate pomaly a
odmontovala a demontovala štátom nasadené tajné zariadenia, ktoré mali monitorovať bezpečnosť siete a prišla s teóriou, že niekto odpočúva sieť GovNet, hoď to boli zariadenia našich tajných služieb, ktoré tam po dohode s príslušnými orgánmi boli nasadené, aby práve kontrolovali, či sa tam niečo deje. No tak keď to riadi pani Remišová, tak sa potom nečudujme, že padne ešte aj Národná rada a celý jej systém. Stráňová televízia. Ja sa chcem opýtať, pán Kolár naznačoval teda, že ak by bol problém odstránený, že bude kontaktovať šéfov poslaneckých klubov, aby sa prípadne parlament mohol stretnúť už vo štvrtok, prípadne v stredu, že by bolo grémium. Čiže už takýto kontakt prebehol. Vy ste schopní prípadne sa vrátiť do práce už v stredu, štvrtok? My sme pripravení do práce ísť aj dnes. My sme do práce pripravení prísť každý najbližší pracovný deň, ktorý je pred nami. To znamená, ak je pondelok, teda pondelky Národná rada nezasadá, útorok je štátny sviatok. My v stredu sme pripravení okamžite všetci 11 byť v parlamente. Takže ak oficiálne príde takáto požiadavka od predsedu parlamentu, tak poslanci Hlasu budú v stredu od rána v parlamente od 9. Máme už takú informáciu, že sa to takto chystá, že by sme údajne mali začať o 9. a potom o 11. hlasovaním. A ak to príde ešte aj oficiálne potvrdenie, tak my sme na to pripravení a všetci tu v stredu budeme. Okay. Šramová e-report. Pán Pellegrini, podľa najnovších zistení Rady pre rozpočtovú zodpovednosť sa Slovensko ekonomicky prepadáva. Predbehli nás už aj Lotyši, Rumuni a Litovci. Pláty zostávajú na tej istej úrovni a ceny rastú. Ako sa na to pozeráte? Slovensko žiaľ počas vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera zažíva mnoho takýchto nekalých a nepekných prvenstiev. Slovensko chudobne. Slovensko ide pravdepodobne do recesie. Slovensko už prestalo dobiehať vyspelejšie krajiny a dokonca začína sa od nich opäť vzdialovať. Životná úroveň na Slovensku klesá. Inflácia dosahuje rekordné čísla. Zadlženosť už ani nehovorím. Dostali sme sa cez hranicu 60% a dokonca sme vypočítali, že to, čo trvalo trom vládam predtým zadlžiť krajinu asi o 27 miliard, to je sumár za všetkých 12 rokov deficitu, tak Eduard Heger s Igorom Matovičom toto stihli za 3 roky. Ďalšiu takúto sumu. A my sa pýtame, kde sú tie peniaze? Kde je tá pomoc? Prosím vás pekne, dva dni počúvam o ďalšom balíčku protiinflačnej pomoci. Smiešných 15 miliónov eur. 100 eur idú poslať ľuďom, ktorí akože prepadli tou sieťou, 75 eur idú poslať deťom, ktoré sa narodili za posledný pol rok, ako obrovskú pomoc protiinflačnú. To je absolútne nedostatočné a nemožné. Včera dokonca sa nedovolali svojich práv ani dôchodcovia, ktorí prišli do parlamentu s petíciou, aby sa prerokovala. Jednoducho táto vláda nerešpektuje seniorov, nerešpektuje rodiny s deťmi, nerešpektuje pracujúcich, ktorí za normálne mzdy, nie vysoké, za normálne, mnohokrát aj minimálne mzdy, dennodenne pracujú, odvádzajú tu svoje dane, jednoducho už nevedia prežiť. Neurobila zatiaľ nič s cenami elektrických energií, ani s cenami komodít iných, ako sú potraviny, PHM a tak ďalej. Preto toto je jasný výsledok. Keď vláda nekoná v krízovej situácii a nerobí nič na záchranu ekonomiky, nedokáže minúť ani len eurofondy, ani plán obnovy, ktoré by dávali impulzy pre ekonomiku a možno by zmiernili ten pokles rastu, dokonca by možno, že zamedzili recesii, tak sa potom nečudujme, že nás začínajú prebiehať aj krajiny, kde sme sa na nich pozerali, že ich máme za chrbtom. A vždy sme to držali. Dnes nás spomedzi V4 prebehli všetci a žiaľ, áno, Rumunsko, Bulharsko v niektorých oblastiach už začínajú byť nad Slovenskom. To je jednoducho výsledok neschopnej vlády Eduarda Hegera a Igora Matoviča, ktorí tu prichádzajú stále s nejakými atomovkami, zázračnými riešeniami. Krajina sa nám rozpadá, zdravotníci stále vyše 2000 výpovedí. Blíži sa 30. november. Sme rokovali so združením, odborovým združením lekárskym. Tá situácia je extrémne vážna. A pán minister Lengvarský sa naposledy s nimi stretol 19. augusta. Tak vám sa rozpadá zdravotníctvo medzi prstami a minister sa s nimi, by sa mal každý druhý deň s nimi stretať a riešiť veci. A toto by sa mohol vymenovať každý jeden rezort po rezorte. To jednoducho ľudia vidia v priamom prenose, aké devastačné účinky má na štát, keď sa k moci dostanú ľudia, ktorí na to nie sú ale totálne pripravení. Ešte by ma zaujímal váš názor na odvolávanie riaditeľa Slovenského národného divadla Mateja Drličku za údajné hanlivé výroky na adresu predstaviteľov. Ja si myslím, že ministerka len využila toto jeho podknutie sa na to, aby sa ho zbavila. Na pána generálneho riaditeľa bol vyvíjaný tlak už od začiatku, keď začal robiť poriadky v Slovenskom národnom divadle.
pán generálny riaditeľ jednoducho, možno ešte až príliš diplomaticky, myslím nie v tom, čo podal v Budapešti, ale v tom, že obhajoval ten svoj plán veľmi odborne, mal povedať veľmi jasne. Jednoducho oznámil solistom a umelcom, na ktorých sa zo 700 sedadiel pozerajú 5-6, čo si kúpia lístok, že sa ich zbaví, aby chodili do divadla spievať a vystupovať takí, ktorí vypredajú tu 750 lístkov alebo 1500 lístkov. A jednoducho sa mu to aj darilo. Premiéry a vystúpenia jednoducho boli zaplnené nielen v opere, v činohre, v balete. Jednoducho divadlo začalo pod jeho vedením ísť a rásť. A samozrejme, že také tie stálice, ktoré ale žiaľ už neboli atraktívne pre diváka a divadlo nemôže žiť len zo vzduchu, tak samozrejme vedeli využiť aj svoje politické kontakty. A on to mal nahnuté už dávno. Na výbore kultúrnom ho chceli odvolávať za nepodanie daňového priznania, za neviem čo všetko. Myslím si, že za toto jeho vyhlásenie mal sa pán generálny riaditeľ verejne ospravedlniť, mal nejakým spôsobom byť možno potrestaný na nejakú dobu, možno nejak finančne, ale nemyslím si, že toto bol zásadný dôvod na odvolanie generálneho riaditeľa. To len pani ministerka využila, aby vyhovela aj kolegom z Olano, ktorí na pána generálneho polovali a ktorí ho chceli zlikvidovať od začiatku. Je to môj názor, ale samozrejme odsudzujem, aby ktokoľvek sa vyjadroval na niekoho, že či ešte dýcha alebo nedýcha. To bolo nemiestne, ale nemyslím si, že to muselo skončiť až tak, že museli ísť pán generálny preč. Videli ste, akú má veľkú podporu momentálne v Národnom divadle a koľkýho ešte stále podporujú. Ja si myslím, že je to chyba. Ja som naražala na to, že tie výroky čelných predstaviteľov niekedy sú oveľa horšie a tam nie sú vyhodené posty. Veľmi dobre ste to povedali. Za toto by musel byť Igor Matovič už nie len že vyhodený z politiky, ale už by musel sedieť aj v base za to všetko, čo on porozpráva a čo on koho pouráža. A máme v minulosti vyjadrenia dokonca pani ministerky kultúry, ktorá na rómsku menšinu sa vyjadrila tak vulgárne, že sa nikdy ani ministerkou nemala stať. A tá má dnes najmenšie morálne právo odvolávať generálneho riaditeľa Drličku za samozrejme nevhodný výrok, ale za ktorý sa mal podľa mňa ospravedlniť. Mal dostať možno nejaký peňažný trest, ale mohol ďalej sedieť na stoličke SND. Ja ho poznám ako slušného človeka, ktorý v toho kultúre veľa urobil a táto chyba ho nemohla stať stoličku riaditeľa SND. Už duplom v kontexte toho, čo sa vyjadrovala ministerka kultúry v minulosti a čo narozprávajú politici, ktorí išli po jeho krku. Dobre, a ešte, ak sa môžem, pred dvoma dňami pán predseda parlamentu ako ústavný činiteľ zdieľal článok, kde mal na policajtov vulgárne utočiť nejaký cudzojazyčný občan. On teda sa tam zameral na to, že to zrejme bol Ukrajinec a že má nejakým spôsobom, teda, že my sme tu doma, nemôžu sa takto správať. Nakoniec samotná polícia zverejnila už takmer 2 dní dozadu na svojej stránke, že to bol hoax a že jednoducho šlo o Gruzinca. Podľa vás je vhodné, aby predseda parlamentu ani po dvoch dňoch nezareagoval, ten status nestiahol, necháva ho žiť voľne? Samozrejme, že to je nevhodné. A predseda parlamentu ani vôbec nemá takéto, čo statusy dávať. Predseda parlamentu má vystúpiť ako druhý najvyšší ústavný činiteľ, keď sa niečo v spoločnosti deje, má dôstojne na tlačovej konferencii vyjadriť svoj nejaký názor, niečo odsúdiť, niečo ľudí k niečomu vyzvať, nejaké hodnoty prezentovať, tak má predstaviteľ druhý najvyšší v štáte fungovať. Nie, že statusy a videá a ešte sa tam aj popletie a pomýli. A naozaj, ak teda použil predstaviteľa inej národnosti a iného národa, ktorý dnes v nejakom kontexte na Slovensku funguje, tak samozrejme, že by mal veci dať na pravú mieru. Hlavne, keď jeho vláda a ich vládna koalícia tvrdí, že hoaxi sú najväčším nebezpečenstvom tejto spoločnosti a keď ich sám šíri, tak je samozrejme za to zodpovedný. Ale veľkou chybou je, že tak pán premiér Matovič, aj pán premiér Heger, aj pán predseda parlamentu sa stali facebookovými politikmi, ktorí oznamujú svoje postoje cez Facebooky, namiesto toho, aby organizovali aj tlačové konferencie. Veď aj Facebook treba využiť, ale na nejaké posolstvo, ktoré má hlavu a petu a nie zdieľať nejaké vulgárne video a potom ešte sa aj pomýliť, že kto bol jeho pôvodcom alebo autorom. Takto by sa druhý najvyšší ústavný činiteľ nemal správať, hlavne vtedy, ak chceme do tej spoločnosti vniesť troška viac pokoja, kľudu a zjednotiť ju. Toto len opäť riatri rany a možno, že mnohých to ešte viac poštvalo proti utečencom z Ukrajiny, ktorí tu na Slovensku sú, takže on skôr prilial olej do ohňa a namiesto toho, aby tlmil teraz tú veľmi napätú situáciu, ktorá je aj vo vzťahu k Ukrajincom na Slovensku už napätá, pretože to trvá dlho a mnohí ľudia doma, ktorí sa nedočkajú pomoci, tak pozerajú veľmi nepríjemne na to, že im vlastným občanom krajina nepomáha a utečencom z Ukrajiny áno.
Keby aspoň tu sa Slováci cítili nejakým spôsobom vyrovnaní, že tá vláda myslí aj na nich, tak by možno to pnutie bolo menšie. A nie ešte dávať takéto vyhlásenie. To nie je hodné predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujeme veľmi pekne. To boli všetky otázky. Prajem ešte pekný deň a choďte zajtra voliť. Ďakujeme. Pekný víkend.